Drahí piči a pičky v liehu, opäť nastal nový rok a my, ak chceme, aby bol lepší ako ten následujúci, neostáva nám nič iné, ako nadrbať sa tak, aby sme na ten minulý zabudli. A tak si spíjajme na sklonku roka svedomie, drahí veriaci. Veríme v lieha Otca vypáleného naozaj ako sa patrí. Požívame ho počas celého roka alebo iba v naše najväčšie sviatky? Naozaj venujeme nášmu uhasiteľovi toľko času, koľko si zaslúži. Obraciame ho do seba aspoň 3-krát denne. Pamätajte, piči a pičky, že na veľkého lieha si treba spomenúť vždy, keď je príležitosť. Áno, aj v nedeľu, alebo v utorok po obede. Nezabúdajme, že napríklad štvrtok, to je taký malý piatok. Skončil sa rok 2016 a nám neostáva nič iné ako hodnotiť. Naozaj sme toho vypili viac ako v roku 2015? A aké predsavzatie si dať do ďalšieho roku? Drahí veriaci, poďme si spoločne predsavziať, že rok 2017 spravíme lepším. Že vypijeme viacej piva, vypijeme viacej vína a podelíme sa spálenkou s našimi drahými blízkymi a susedmi. Nový rok vítame obklopení ešte viac nadrbanejšími priateľmi, tak prečo ho nemôžeme prežiť v tomto bláženom duchu celý a nie iba jeho prvé hodiny? Pretože liek je cesta a pri kráčaní po tejto ceste zabúdame na všetko zlé. Teda zabúdame na všetko a presne preto sme šťastní. Prajem vám, nech vás liek sprevádza celým rokom 2017.